Najskôr som dostal reklamačný materiál od nich. A potom boli veľmi ústretoví, čo sa týka poradenstva, čo sa týka vysvetlenia materiálu, možnosti a aj cenovej ponuky. Medzi tým, ako sme jednali o cenovej ponuke, tak som si vyskúšal aj ten konfigurátor na stránke a vedel som si dopredu pripraviť, aspoň odhadnúť, že čo zaplatím. Ja som nečakal nejaké bonusy, bonus pre mňa už bola tá cenová ponuka. Hovoril som s rôznymi ľuďmi z iných firiem. Neboli ani takí promptní, ani čo sa týka lehoty. Zdalo niekedy, akoby, že ich otravujem, tuto na rozdiel od firmy RC Design, ktorá bola veľce promptná. A dokonca bola promptná aj v tom, že nám boli ochotní ukázať už aj realizácie, ktoré robili a sme išli navštíviť alebo pozrieť okná a dvere od tejto firmy, ktoré boli namontované u iných zákazníkov. A takisto aj tí chlapci, čo sú to robili, s nimi som nestrávil veľa času a veľa som sa s nimi nebavil, ale vyzerali fajn. Okná boli prichystané oveľa skôr, ako sme ich mohli namontovať, kvôli tomu, že sme boli v takom štádiu stavby, alebo že tá realizácia tej stavby trvala dlhšie, ako sme očakávali. Takže ono to od podpísania zmluvy po realizáciu trvalo 3,5 mesiaca, ale hovorím, to bolo kvôli veciam, ktoré sa realizovali na stavbe, že sa tie okná nedali skôr namontovať.